Steve je na dne. Po 5 rokoch oddanosti a zbožňovania svojej stredoškolskej lásky konečne našiel odvahu a peniaze, aby ju požiadal o ruku. Vyše roka plánoval tento odvážny krok. Všetko do posledného detailu malo byť dokonalé. Dokonca sledoval predpoveď, aby nebolo na oblohe ani obláčika. Ona však povedala nie. Opustila ho kvôli staršiemu chlapovi. Ten sa tiež volá Steve. Táto desivá zhoda okolností privádza Steva do zúrivosti. O pár hodín pôjde do práce na letisko Heathrow a bude mať na starosti aj vašu batožinu.